Ahojte, my vikingovia sme mali super život. Skoro vždycky sme bojovali. A keď sme nebojovali, tak sme pili. A keď sme nepili, tak sme bojovali. Ale okrem toho, sme mali dosť veľa poviedok, legend, rozprávok, ale aj zvykov a tradícií. Tak vám chcem nejaké z nich povedať. My vikingovia sme si mysleli, že prvý muž a žena vznikli z potu pod pazuchou veľkého obra. V prvých dňoch sveta bola na zemi obrovská potopa. Pôvodne spôsobila krv umierajúceho obra. Možno práve vtedy vzniklo Červené more. A ešte jedno prekvapenie. To, čo vidíš na oblohe, nie sú oblaky. To je mozog mŕtvého obra. No, veľa toho v hlave nemal. Hrdinovia šli po smrti do neba, ktoré vikingovia volali Valhalla. Tam celé dni bojovali a celé noci pili. Keď ich zabili v nebeskej bitke, vrátili sa na zem práve včas, aby stihli ďalšiu pozemskú bitku. Keď pili, tak zasa nie, len zlebiek svojich nepriateľov. No zdravie! Vikingovia mali dosť čudné a niekedy vtipné mená. Tu máte niektoré z nich. Harald, červená brada. Olaf, neboj sa. Ivar, bezcharakterný. Sven, vidlobrada. Harald, modrozub. Kate, čapatý nos. Sigur, hadí pohľad. Ragnar, chlpaté gate. Sigrid, hodvábna brada. Sigrid, usilovný. Asgot, ťarbavý. Floki, havran. Dudroš. Sidrik, jednooký. Trolov, neschopný. Ahojte, ahojte, ahojte. Vítajte v mojej kuchárskej show. Dneska si ale neuvaríme jedlo, ale si urobíme vikingské mydlo. Budem potrebovať 3 gaštany, vodu a misku. Najprv ošúpeme a potlúčeme niekoľko gaštanov. Pridáme trochu vody, potom gaštanov vytlačíme prebytočnú vodu. Vymodelujeme tvar mydla a necháme vyschnúť na slnku a môžete sa umývať. Na budúce si spravíme vikingskú rybaciu polievku. Ahojte! Thor a jeho kladivo boli nerozlučný kamaráti. Thor mal kladivo tak rád, že mu dal dokonca aj meno Mjolnir. Lenže jedného dňa sa Thor zobudil a zistil, že kladivo zmizlo. Zlohli mu ho najväčší nepriateľa bohov, obry. A nielen to, nechceli mu ho vrátiť, kým obrému bosovi nedá za ženu krásnu bohyňu Freju. Freja sa veľmi chcela vydať, ale nie zase až tak veľmi, aby sa vydala za nejakého obra. Takže odmietla, lenže Thor chcel svoje kladivo naspäť. Čo teraz? Mohol urobiť len jedno. Prezliec sa za Freju a prejsť obrom cez rozum. Oblekol si svadobné šaty. Navešal na seba reťazky šperky závoj. Thor bol veľmi mužný. Mal nenormálne mocné svaly, dokonca aj bradu. Ale ani to nezastavilo. Ako sa nakoniec prezradil? Tým najmuženským spôsobom. Thank you.
tomto predstavení priniesli zázračné kladivo, aby ním požehnali neveste. Thor sa prestal ovládať. Tak poďte, zbabelci. A nikdy viac kladivo nestratil. Z tohoto príbehu prinú dve ponaučenia. Ak stretneš severského boha, poprvé, nepozvi ho na večeru. A druhé, neukradni moju obľúbenú hračku. Neposmievaj sa babkám ani detkom. Sú starí, ale múdri a vedia všetko. Zbabelec sa skrýva, schúli sa, jak ješ. Aj na ňo však príde rad a zomrie tiež. Muž, čo túži robiť veľké činy, nesmie na svet hľadieť spod periny. Veď aj vlk, ak chce byť cíty, neopavľuje sa na pažití. Pominú kamaráti, rodina. Raz príde aj moja hodina, ale navždy vstúpi do dejín hrdina a jeho chrabrý čin. Už takmer 350 rokov žijeme my a naši predkovia v tejto prekrásnej krajine. Nikdy predtým nebol v Británii toľko násilia, koľko tu teraz šíria títo pohania. Nikto nepredpokladal, že od mora príde taký útok. Mesto Hedeby je veľmi chudobné. Hlavnou potravou ľudí sú ryby, pretože len tých je tu dostatok. Keď sa narodí dieťa, hodia ho do mora, aby ho nemuseli živiť. Nikdy som nepočul nič otrasnejšie ako ich spev. Pripomína mi štekot psa, ale je dvakrát horší. My Vikingovia sme mali rôzne spôsoby ošetrenia. Tu máte napríklad prípad, ak vybrať podľa nás šíp z brucha. Prikry zraneného plášťom, aby mu nebola zima. Priprav špeciálne jedlo. Zmiešaj ovesnú kašu s cibuľou a voňavými bylinkami. Podaj pacientovi, ak treba, tak aj násilím. Počkaj, kým jedlo strávi. Oňaj ranu. Ak ucítiš cibuľu a bylinky, šíp pre pichot čreva, preto rana smrdí a pacient zomrie. Ak prežije, skús ho pozašívať. Spoj sa s Odinom, otcom všetkých bohov, a priprav mŕtvého Vikinga na cestu do Valahy. Ahojte, ahojte, ahojte. Vítam vás pri ďalšom dieli našej kuchárskej show Var ako Viking. Dneska si spravíme tradičnú vikingskú rybacú polievku. Budeme potrebovať hlavu veľkej ryby, malú tresku, soľ, korenie, múku a mlieko. Najprv umyjeme rybacú hlavu a tresku. Potom ju vložíme do hrnca so studenou vodou. Pridáme 2 lyžičky soli. Necháme zohrieť vodu a zbierame penu. Pridáme korenie a necháme variť na miernom ohni asi 40 minút. Polievku presadíme, aby sa zbavila drobných kostičiek. V malom množstve mlieka dobre rozmiešajme 2 lyžičky múky a pripravme zátrepku. Vlejme ju do vývaru a necháme zovrieť, aby polievka zhustla. Podľa chuti pridáme soľ a korenie. Podávame s teplým rožkom. To je na ne všetko, prajem dobrú chuť. Na budúce si ukážeme, ako spraviť grilovaného tuleňa. Vedel si, aký bol život vikingských žien? Nie? Tak tu máš
nejaké zaujímavosti. Vikingské ženy sa mohli vydávať už ako 12-ročné, ale častejšie tak robili až 15. Zvláštnosťou bolo, že vikingské ženy sa mohli rozviesť. Istá vikingská žena sa vraj rozviedla preto, lebo jej muž sa sústavne producíroval horebes. Vikingské ženy si aj po svadbe ponechali dievčenské priezvisko. Vikingské ženy učili céry variť, dojiť, mútiť maslo, robiť cír, variť pivo, priasť, tkať, šiť a drať kožšinové zvieratá. Učili sa aj plávať a narábať so zbraňou pre prípad sebaobrany. Vikingské ženy neboli po smrti rovnoprávne s mužmi. Bohatých mužov pochovávali na lodi, ktorú potom spalili, ale ženy pochovávali na vozoch. Nevložili ich ani do rakviev. Vikingské ženy vykonávali domáce práce, ku ktorým patrila aj starostlivosť o manželov účes. Ak si nejaký viking potrpel na hygienu, odskočil si do špeciálnej miestnosti. Vyzeralo to tam skoro ako v dnešnej saune. Potom vybehol von a vyváľal sa v snehu, aby pory zavrel. Sven znečisťuje prírodu. Váľaj sa až po saune. Vikingovia, keď chceli zistiť, kto je vinný alebo kto je nevinný, robili skúšky. Tu máte tri z nich. Prvá skúška koláčom. Upečujú ti špeciálny koláč. Prisahaj, ak som sa dopustil tohto činu, nech sa zadrhnem týmto koláčom. Zahryzni a jedz. Ak si vinný, zadrhneš sa. Ak si nevinný, zješ a prežiješ. Druhá skúška studenou vodou. Ruky aj nohy ti zviažu. Okolo pása ti uviažu povraz a ponoria ťa do rybníka. Ak sa ponoríš, si nevinný. Ak máš šťastie, vytiahnu ťa skôr, ako sa utopíš. Ak zostaneš plávať na hladine, si vinný. Vytiahnu ťa, aby si sa neutopil a mohli ťa potrestať. Skúška horúcou vodou. Ponor ruku do hrnca s vriacou vodou a vyber z neho kameň. Ruku ti potom obviažu, po troch dňoch ti snímu obväzy. Ak je ruka zahojená, si nevinný. Ak nie, si vinný a ešte len teraz sa teš. Štvrtá skúška. Žeravým kovom. Musíš chytiť žeravé železo a prejsť s ním určitú vzdialenosť. A znova ruku ti obviažu, po troch dňoch odviažu. Zahojená, nevinný. Popálená, vinný. Bitky boli veľmi obľúbené medzi Dánmi aj Švédmi, ale bitkár prehral. A predsa si chcel zachrániť život. Musel absolvovať strašne ťažkú skúšku. Robilo sa to takto. Krave oholili chvost. Holý chvost natreli vazelínou. Obeť si sedla na zadok a nastavila topánky. Podrážky natreli vazelínou. Obeť chytila kravu za chvost. Kravu pošibali bičom. Ak ten chudák vládal a udržal sa na chvoste, krava behala ako šelená okolo ringu, mal vyhraté. Mohol si nechať kravu aj život. Ja som zarytý vegetarián. Ale veď si práve zjedol vikinga. No a bol to vegetarián. Keby si bol v situácii, že by ti mali práve odťať hlavu. Čo by si spravil, aby si prežil, keď máš zaviazané ruky a iba dlhé vlasy a mohutné telo? Vikingovia to spravili takto.
Výborne. Mladý muž, to bol skvelý ťah. Za takú zabavu si zaslúžiš odmenu. Rozviešte ho. Tu by sa mohol príbeh skončiť. Lenže, toto je vikingský príbeh. Keby si bol viking, ako by podľa teba mal skončiť tento príbeh? Po A. Erik odišiel domov, usadil sa na farme a žil šťastne a pokojne. Po B. Erik odmietol milosť, ak Hákon neoslobodí aj jeho druhou. Vojvoda Hákon obdivoval Erikovú odvahu a jeho žiadosti vyhovel. Po C. Erik odmietol milosť, ak Hákon neoslobodí a jeho druhou. Vojvoda Hákon jeho žiadosť zamietol a dal popereť všetkých aj s Erikom. No, čo si myslíš, ako to skončilo? Správnu odpoveď sa dozvieš na budúce. Keby si bol vo vikingskej reštaurácii, dostal by si asi také menu. To je všetko. Ahojte.